Ahojte kamaráti, vítam vás u nového videa. Dneska sa pozrieme na moju analytiku kanálu. Takže tu si ideme zapnúť YouTube štúdio. Mám 31 odberateľov. Kebyže sa snažíte viacej, ale aj nemusíte dávať odbery, tak by som bol za to veľmi rád, kebyže dáte like a odber. Takže zhliadnutia máme 7,3 tisíc. Celková doba pozerania je 14,6 hodín. Pribudlo 15 odberateľov, za to vám veľmi ďakujem a budem ďalej točiť videa, aby ste mali na čo pozerať. Takže túto sú moje posledné videá, čo som vydal. Takže tu sú moje zhliadnutia na tých videách. Toto sú všetky zhliadnutia na mojich videách. Je to od najvyššieho po najnižší. Takže tu sú ako moji najväčší ako, proste tí, ktorí sledujú moje videa. Najväčší tí. Tu sú moji najväčší odberatelia. Mám 8 komentárov a vybracajúci sa diváci 28. Takže sa vrátime späť na analytiku. Takže dáme si tu na publikum. A jedineční diváci, mám ich 1300. To tak hovorím, lebo tam je 1000 a 3, to znamená 300. Takže odberateľia, to sme si už hovorili. Takže viacej ich pozerá ľudí mojich, ako fanúšikov, na mobile a najmenej na počítači. Ešte predtým, než som sa pozeral na tú analytiku, čo som nezačal točiť to video, tak tablet bol menej. Najviac logicky pozerá Slovensko. Mňa než iných štátov. Tu vidíte všetky štáty, ktoré ma sledujú. 8%, skoro 9% zo Slovenska a 1,5% zo Nemecka. Videa je to podobne a na shortoch tiež. Mexiko ma sleduje. Neviem, čo by mi tam rozumeli. Ani Filipíny. Čo tu ešte také máme? Brazília, Indonézia, Vietnam. Neskutočné, že ma... Dáme si teraz posledných 7 dní. Indonézia je na prvom mieste. Za posledné 7 dní. Za 2024. To asi logicky nikto. Lebo vtedy som ešte nemal YouTube kanál. Môj cieľ je dosiahnuť 1000 odberateľov. Takže by som vás poprosil, aby ste dávali čo najviac odbery a aby ste mohli vidieť čo viacej zaujímavých videí. Prepáčte za moju gramatiku, lebo som iba piatak. A najviac titulkov, žiadne titulky skoro, neboli, ale rumunština dala si titulky na moje videá a portugalčtina, aj ruština, aj angličtina. Za posledných 7 dní je to takisto. Čože neprihlásený na odber 89,3% odberatelia. Počúvajte, vy musíte dávať tie odbery, aby sme dosiahli čo najrýchlejšie tú 1000.
to, čo má znamenať. Takže ten odber môžete aj hocikedy zrušiť, aj hocikedy ide naspäť. A kebyže ten odber necháte, tak by som bol strašne rád. Takže sa ešte pozrieme. Tu máme, že trendy, napríklad. Dáme si obsah. No to je ako to, čo sme videli. No nie, obsah sme nevideli. Noví diváci pribudlo na shortoch 1200 a na videách 46. A vrátil sa divákov na shorty 16 a na videa 8. Odberatelia pribudlo na shortoch plus 11. Toto už nič. Zhliadnutia mám viacej na shortoch logicky. A zverejnený obsah shorty 10 a videa 4. Ako vás diváci nachádzajú? Často to ma nachádzajú, že im nabehne to video a takedy si aj vyhľadajú na YouTube. Tu môžete vidieť, že si ma vyhľadali. Tu. Že si ma vyhľadali. Tu môžete vidieť tie stránky. Za posledných 60 minút tá stránka kanálu. Takže toto bola moja analytika kanálu a tak by som vás poprosil ešte raz dať odber a zvonček. Ďakujem a dovidenia. No, respektíve, ahojte.